podľa neho vplyvný. Ale ľudia majú radi, keď sa im aj deti narodia v taký významný fakt. Deň. My sme mali jedného a máme jedného priateľa, profesora matematiky, ktorý chcel, aby sa mu dieťa narodilo nejaký významný termín vo významný dátum. A skôr než išiel k manželke večer, tak sedel nad kalendárom, vyberal také najdôležitejšie a počítal, delil, násobil tak, aby to vyšlo práve, aby sa to dieťa narodilo. A skutočne raz nás stretol a hovoril, predstavte si, vyšlo mi to na 12. januára 1976, v ten istý deň, ako zomrela Agatha Christie. Ako keby som to bol býval tuš. Tak, ja teraz... Ja, keby som bol významný matematik, tak sa budem usilovať, ba budem robiť všetko preto, aby sa mi narodilo dieťa vo štvorci nad preponou.